Dobrý deň. Zdravičko. To jakým tónom na to sa pozdravil? Nechceš rovno ju vyjebať do pičky? Problém je taký, že moja drahá polovička sa veľmi nevkusne na piču Tak. Sa zo kokota bude zase na cíl. Vlasy? Čo povieš? Viac na piču otázku tu nemajú? Nepáči sa ti takéto kožené? Tie by ti fitli tvoju slízku hadiu kožu, ty had. Potom si písal tej kurve Monike. Zlato, veď Monike som písal kvôli tomu, aby som ťa prekvapil. Ona mala listky na Lana Del Rey. No tak to ti blahoželám, to si ma naozaj náramne prekvapil. Čo ti jebe? Čože toto je jaké rozkošné, takéto budeme mať malinké, keď raz proste si nájdem normálno. No, a to presne nebude so mnou. Lebo ty si toxická pizda. Čau! To kam ideš? To bol prank, láska, to bol prank. Kam by som ja bez teba išiel? Už som ťa šla rozkopať. Jaká je senšosť mikinka? Si veľmi pasuje, ne? Ty taký krásny, som vedela, že proste... Ja som proste vedela, že ty sa budeš teď páčiť kurvám. Ale veď nie, ja sa nechcem kvôli kurvám niečo, to kvôli tebe som sa... Vážne? Kvôli tebe. Ja to jebem.